som sa chcel že vlastne, ako to celé tak bolo. Prosím? Že ako tak, vlastne tak bolo tam celé. Tak asi. Počkaj, Sabi, nejako by si to povedal, že tak. Ešte raz sa opýtam. No, že ako tak tam bolo. Ako tam bolo vnútri? Nie, som povedal, že ako. Že, no, v tom. Počúvaj, daj mi vetu, normálnu otázku a ja ti odpoviem veľmi rád. Kto je podľa teba z vyvolených najškarečí? Keď sa mi zdal najmenej taký, dúfam, že sa nebudem míliť, Hegi sa mi zdá. Karin Nováčová vás ohovorila, že máte veľmi zlú postavu. By to povedala na kameru teraz. Karinke posielam takéto. V telke je niekto taký, čo smrdí, že od potu a tak? Teraz si ma normálne pobavil. Ty si dosť primitívny aj bez toho, aby som ti niečo hovoril. Ako prebieha váš tréning s Braňom? Prebieha tak, že... že tento človek trénuje pred rokom skončil. Pozrite na to. Kto je podľa teba najškarečí v slovenskom showbiznise? Najškarečí? Robo Opatovský. Karol, pozri sa do zrkadla a uvidíš najškarečšieho človeka na svete. Okrem toho, že povedal, že si to najškarečí, povedal, že máš aj najväčšiu v slovenskom showbiznise. Čo povieš k tomuto? Ešte to sa nedá komentovať, lebo ja som nevidel f***ných ľudí a toto akože naozaj nemám k tomu čo dodať. No a centimetrovo si jak na tom? Počkaj, toto fakt ty riešiš? Toto nie, to stop, dobre, toto vôbec nie. Ročný pstruh. To je v kľude, to je v kľude. Jasne, že v kľude. Otázka z Mosta do Prosta, jak často s tvojou frajerkou? Tak hlavne ja sa s ňou milujem, lebo som zamilovaný, takže milujeme sa veľmi často. Len teraz je trošku problém, že odišla na 2 mesiace do Hongkongu a teraz to nefunguje. Takže teraz onanuješ, hej? Ráno, keď vstaneš, tak normálny chalan, tak predpokladám, že ti stojí halúska ako každému normálnemu chalanovi. Je to tak? Je to tak, no. Ako potom ideš cikať? Sadneš si na misu, alebo stojíš, alebo jak to urobíš? Jak to vyriešiš? Čo je s tou halúskou, stojatou? Neviem, poraď mi. No keď je po sexe, tak si radšej sadne na misu, lebo to je... A keď nebol sex, tak normálne trafím. A už sa ti stalo aj tak, že si netrafil, že si pošťal misu. Veľakrát. Jak to potom riešiš? To je pravda, to povie každý muž, kto povie, že nie, to klame. Jak to riešim, tak nič, tak normálne záchodový papier a vyutieram to, že som ošťal, tak vyutieram. Bože. Za koľko peňazí by ste boli ochotní zahrať si v pornofilme? V pornofilme bych nemohl hrát, protože ho mám malýho. Tak to sme na tom stejne, lebo není pravda to, čo sa hovorí o Černochoch, ja ho mám ešte aj tenkého. Ako chutí vibrátor? Ako chutí vibrátor? Veľmi dobre. Toto nie, ale ozajstný vibrátor, to je dobrá vec. Kto z miliónových tanečníkov smrdel najviac? Ivan Draškovič, zdravím ťa, Igo. Prečo majú ženy piercing v jazyku? Že vraj dobre na orál, som počula. Videl si niekedy gay porno? Vieš čo, nie. Ale zistujem, že mám naozaj ešte rezervy v živote. Ale môže to byť zaujímavé, ale radšej by som si to pozeral asi s partiou kamarátov. Môže byť pritom celkom dobrá prdel, doslova do písmena. Takže priatelia, robotu sme skončili a ja idem na rande, som tu zbalil takúto krásnu babu. Čaute, ahojte, vypni to, lebo budú tu nejaké prasačinky teraz.